Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí v spolupráci s občianskymi združeniami Slovenská migrácia a Združenie nezávislých expertov pre otázky dejín a života zahraničných Slovákov rozbieha kampaň na podporu zvýšenia volebnej účasti s názvom Volím zo zahraničia. Pri tejto príležitosti sme pripravili informačnú brožúrku, ktorá nadväzuje na informačnú brožúrku občianskych združení už z roku 2010 a ktorá prehľadne, jasne, zrozumiteľne a čo najstručnejšie inštruuje našich krajanov, akým spôsobom majú voliť poštou zo zahraničia. Zatiaľ jediný spôsob voľby zo zahraničia je voľba poštou, pričom Slováci žijúci v zahraničí, ktorí majú trvalé bydlisko na Slovensku, zasielajú svoje hlasy obci v mieste svojho trvalého bydliska. Tí, ktorí trvalé bydlisko na Slovensku nemajú, posílajú hlasy na adresu miestneho úradu mestskej časti Bratislava Petržalka. Elektronické voľby sú aj pre úrad konečným cieľom. Je to nielen náš názor, že by to bolo administratívne pre krajanov najjednoduchšie, ale je to aj väčšinový názor krajanov z celého sveta. Občania žijúci v zahraničí tvoria taktiež významný hospodársky potenciál. Účasťou na voľbách si aj oni uplatňujú právo rozhodovať o smerovaní svojej krajiny a o budúcnosti novej generácie. Ja by som veľmi rád aj pri tejto príležitosti vyzval našich krajanov, že majú šancu opätovne voliť, majú šancu takisto sa podieľať na ďalšom smerovaní svojej materskej vlasti a bol by som veľmi rád, keby ich bolo čo najviac v najbližších parlamentných voľbách.